Ahojte všetci. Vítajte naspäť vo vlogu. Je pomaly vidieť, že už je jeseň. Ako. Je to vidieť, ja to vidím, to stačí. To znamená, že spooky sezóna sa blíži. Halloween sa blíži. Dneska by som chcela... Nie som chora. Pred chvíľou som sa zobudila. Nie som chora. Ahoj, Čany. Poď sem. Dneska by som chcela, ak nebude pršať, natočiť, čo je ghost trend. Toto. A užiť si kľudný víkend. Chcela by som si trošku dozdobiť jesenne izbu, ale nemám ako. Keďže moc jesen. Jediná jesenná dekorácia, čo ja mám, sú halloweenské dekorácie, takže... To necháme na... Potom. Prečítať knihu by som mala, lebo som si minule požičala jednu. A keď ma nebude baviť, tak si prečítam. Mám kúpené príbehy o duchoch. Čiže to by som chcela a... Mám pár halloweenských... halloweenských takých... Indie... Hier. Indie hry? Mám dve. Čiže k tým sa chcem konečne poriadne dostať. A uvidíme, ako to vydá. Môžem si dať trochu vody. Zacvičiť si a zobrať ho von. A uvidíme, kam dnešok pôjde. Jeho vonkové vychádzky. Sedenie na okne pred mojou izbou. Začína pršať. Nechce behať vonku, lebo prší. A teraz rozpršalo sa mierne dosť, čiže to s tým duchom, čo som chcela natočiť dneska, asi natočím zajtra. A dneska
by som mohla trošku začať dekorovať buď do štýlu jesene, alebo trošku halloweensky. Našla som inšpiráciu, ale všetko je tu hore. Môžete vidieť. Niekde už som podávala halloweenské dekorácie. Keby to chce svietiť. Voilà. Potom niečo je tu, ale to svietiť nebude, lebo nemám do toho baterky a sa mi zdá, že ani by to už nesvietilo. Potom máme tuto hore týchto pár nedopierov, ktorí svietia v noci, keď sa nabijú svetlom. A ďalej tento mini kútik s duchmi a tekvičkami. Toto. Aha. Toto. K tomu. Neviem, jak to bude dobre vidieť. Toto. Čo by to... Malo by to byť lepšie, ale... Možno keby to dám sem niekde. Alebo keby mám reprak tu niekde. Nie, to je dobre. To je to akurát. Plus k tomu, keďže som upratala, som si všimla, že ja nemám halloweenské vankúše. Alebo ako vankúše, ktoré môžem využiť na dekoráciu. Mám dva vianočné, ale nemám niečo ako ducha alebo také sprostosti. Takže to, k tomu sa dostaneme, k šitiu toho. Možno to nenatočím, lebo to bude len narýchlo. Takže to pridáme. Navlečky na posteľ mám vymenené za oranžovo čierne. Bola mňa akurát. Keďže mám tradične vianočný sveter a ponožky a celé vianočné pyžamo. Všimla som si, že nemám nič zamerané halloweensky ako pyžamo alebo sveter. Tak som si povedala, že všijem do toho čierneho svetra, čo som mala oblečený, taký minimálnych duchov, lepku podarenú, tekvice, také sprostosti. A to je malo byť zdekorovania všetko. Dúfam. Čiže už stačí len toto ušiť. Hen to dorobiť. A uvidíme, čo ďalej. Vidíme sa potom.
keďže toto je posledný taký viac zameraný vlog na jeseň, tak po tomto už začnú vychádzať halloweenské vlogy. Najbližšom by som chcela povyrezávať pár tekvíc. Musím začať robiť na svojom halloweenskom kostýme. A taktiež viacero halloweenských kostýmov, lebo mám ďalší Instagram. Ale ten Instagram sa je hlavne na ako cosplay a také veci. Au. A potom už len už len si bude treba užiť koniec jesene. No a Halloween. Takže vlogov by malo prísť dosť. A včera som stihla dorobiť spooky sveter. Alebo halloweenský sveter. Zadu. A potom spredu tu máme toto. A pavúka. Neviem, či to vyzerá úplne ako pavúk. Dúfam, že áno. Ale... Je hotový. Našla som použiteľnú bielú plachtu a ešte potrebujem toto. Môžeme ísť.